Ako sa máte? To je inak nový hlas, lebo furt kamaráta bolo počuť. No, tak dneska natáčame. Konečne mňa vidíte. A volám. No, sem je môj kamarát Maťo. Aký ráň. Už to robíme oznova, lebo ty si to proste uložil. To si... Predstav proste, no čaute. Teraz ten hlas, ktorý bol vo videi, bol môj. A teraz budete počuť aj Maxov po 100 rokoch. Maxo, hovor niečo, ti budeš ticho, aby ťa nepočuli vôbec zase? Ty si postih. Ty si mister postihnutý. Maxo, si prdol. Maxo, to smrdelo. Maxo, povedz niečo! No? On je postihnutý, že? Že ľudia? On je teraz ticho. Maxo. Maxo. Maxo, ty jeden. Maxo. Zabíte ma. Tak sorry zaňho, ale on nevie rozprávať, asi zabudol reč. On je to taký neandertálec. Lebo ja som mu dal v rivalsku 8 a on to reč kvitol, viete? No, čo? Preto je tak ticho. Prečo, čo? Si tu? Ty žiješ? Nežiješ. Maxo, povedz niečo, aby si tam hodil race table, počujem to. Že čo? Povedz niečo. Maxo? Fakt nehovor. Inak to race tým ja hodím do mojich Los Mobilo 6. Že čo? Coco fanto elefanto. Čo? Že čo? Ty si postih, že on vie celú dobu rozprávať. Ešte raz to hodíš, tak by teba hodím dajku, že ten ťa uspí. A zmeškáš admin admus. Kamu ja ťa zabijem. Hážem vankúš. Hello Kitty hážem, kedy by. Teraz som trocha zaziapal. Za chvíľku už to je mimo žiliny, už to ide do toho Ružomberka. Ty mŕtvý brátek. Prečo máš Sibau a tam Easy Tentaciona zabí ma. A potom tam svoju ruku. Sibau! Ruka! Inak Maťo je Balstrom. Taký iný Maťo. Ale ty si Maťo. Iný Maťo je Balstrom. Balstrom. Lebo ja som mu dal osmičku v rivalsku, 150. No to sa... Tak som sa mu začal vysmievať Balstrom. Tak ma kikoval z privátu za každú, vždy keď som mal 4 body a potom aj keď som mu povedal raz, že je Balstrom, ma vždy kikol. Tak ja už som nemal nervy, tak sme urobili skupinu Maťo je Balstrom. Áňo. Maťo. A tam som dal takú peknú profilovku, pane Magnifico. Dal som tam Balstrom. Akože vyzerá to tak divne, ale Balstrom je divný, takže Maťo je divný. Maťo to vrieska si počul, lebo Maťo u mňa vrieska. On je v klietke. Ešte raz to urobíš, tak do teba kopnem loptu a ty z toho odpadneš. No. Lopta už letí inak Adidas. Čierno-biela. Ty čo? A teraz ti napalím. A ešte chytaj raz.
A toto ťa nebolelo? To je slabé. No tak chytaj toto. To nebolelo. Čekaj, tak som tam som dal 3-krát väčšiu šupu, bráchu. Ja som zviedla Kuba, keď sme mali nejaký ten vinč, lebo asi mu furt kopal do nohy. Hrozne silno, on taký prestane. A keď mne úplne slabo pristúpil nohu, ja úplne lebo začal chichotať. A keď to číta, tak sa začal chichotať. Učka mu chcela dať poznámku a ja som sa tam chichotal vzadu. Inak vy hráte v škole Anielika? Hej, máme. No tak vieš, koho Juro má? Ja viem, on má nejakú babu, jakú, a ja som zabudol. Emu. On má Emu? Ty máš koho? Ja mám Ondreja. Yes. Ale on sa približoval. Kamo, Kubo má Alexa, to je ten postihnutý, to je ten postih, na ktorého sme všetci začali mňaukať. Ale on sa začal približovať. Hej, on taký, ale on sa približoval. On taký, utočil mi taký, mňau, mňau. On taký, buďte ticho. A ten učiteľ, Alex, buď kľudný. A ten, ktorý tam mňaukal, že mňau. On taký, prestaň. A ten Alex, ticho buď, lebo on furt mňaukal. A on tam začal revať. No? Ale on sa približoval. Ale nie, on bol takto. On bol celý červený, išiel mu sused, on taký, že ale on sa približoval, utočil. Hrozne. A tá spolužiačka. Kamo, psi sa čo? On taký, že on štekal a tá spolužiačka. Čo mal mňaukať? A vtedy sme všetci začali na ňu mňaukať. Ty sa derel, jak prasa. Ty si Peppa Pig 2.0. Kamo, pozri si Peppa Pig paródiu, to je super. Nástrojov, ale... Nevšímajte si to Peppa Pig bodka. Gej! No tak, počúvajte. Ale on sa približoval. On bol takto, ale on sa približoval, utečil. A my taký, mňau. A on potom, ticho. A my taký, mňau. To bolo super. Ticho, buďte. Ticho. No. On tam vrieška bežak. Ticho! Tak. Dneska? Aj viac. Nie. Vtedy aj viac. Axo, no, pozri, festivalky blok. Nice. A ty to vidíš? Ale neviem. Axo, Ale... a ty to vidíš, nie? Áno. Ale sem mi Aj mi kapito, mňau. Aj mi kapito, mňau. No Semi, začni. Áno. Mňau. Ale Semi nechce začnúť. Ale on sa približoval. Ja som prasa. Ale on sa približoval. On štekal. On sa približoval, štekal, utočil. Ale aj mňa raz naháňal už pes. A vieš čo? Mňa naháňala bačka, som sa zosrala, som padol na zem. A čo ti urobila? A ten môj kamoš, na ktorého skočil v očiach a zlomil mu nohu. Taký. Please help me. I'm under the water. Ej, kamo! Však keď ten admin začne, tak to už by mal končiť. Hej. Ja neznášam na ho. A Jandela viac, Jandel je proste pipik.
Jandele. Na prvé, on skopíroval Semiho, lebo urobil hru Plant vs. Brainrot. Brainrot! On si ju kúpil. No, on je proste kakák. On je vlastne AI Jandel. Pamätáš? Jandel je vlastne AI. On, A ty si na Wikipédii vyhľadal, že som čo? Hacker, áno. ale že si sa pošťal. Nie, že som hacker si vyhľadal. Nie, že si sa Že ty si tam vyhľadal, že si taký, že na Wikipédii sa písalo, že si hacker. Pozri, jak sa sme... Ty už chod do farby, brácho, na farbu na kde. Ty bude... To jak má slintačku a hento nejaké prasa, ty s ním budeš komunikovať. Budeš ty budeš tento tlmočník. Ty budeš tlmočník pre prasa. Nejaký aj prasatýto. Aj prasatýto. Dobre. Aj prasatýto. Aj prasatýto. Kubo má rakovinu, on ťa zakakal. To je Balstrom. Balstrom. Maxo, ideme k tete sahúr. Tata sahúr. Mám ti ho kúpiť? Mám ti kúpiť tete sahúra? Maxo? Maxo, chceš ho? Asi nie. Ty si vyrazila o kameru a kabáka. Počítam, baví. Volaj ma žirafa, Silvestre. Maxo, idú mutácie. Maxo, točíš, že? Točíš. Maxo, pozri sa. Maxo, pozri sa do čopu. Nevieš ten kód? Maxo, nevieš ten kód? Maxo! Maxo! Ty si hrozný. Maxo! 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 No? Nevíš ten kód na Festive 67? No, to si musíš kúpiť pličáka. Pozri sa do shopu. Nevíš ten kód? To si musíš kúpiť takého pličáka. Kamo, ja si idem spýtať ChatGPT. Idem sa spýtať ChatGPT. Ale ty musíš si kúpiť plišáka. Kde sa dá kliknúť? Maťo. Nie. Maťo. Počkaj, chat. Aký? Ja som ti chcel povedať, že musíš sa kúpiť plastu. Vieš? Musíš kúpiť. Maťo. Dobre. Hľada sa na webe hovor. Krátka odpoveď v Restyle Brainrot, lebo neexistuje žiaden kód nenazývaný.
Maxu spawnoval niečo? Maxu! Však odpovedz! Môže byť ten kód. Maťo, počuješ ma už? Počuješ ma už? Maťo, počuješ ma? Haló? Invalid. Maxu, festivalky blok. Čo mám, musím čakať 15 minút? Nie. Maťo? Maťo, už ma počuješ? Maťo, už ma počuješ? Už ma počuješ? No, Konečne. Ma už počuješ. Za 100 rokov ma počuješ. Teraz ma ešte viac počuješ. Maťo, má to 11 písmen ten kód. Ten kód má 11 písmen. Ten kód má 11 písmen, to viem. Maťo, Ale jak to môže na toľko ľudí? Maťo, vieš jak získať ten Festive 6-7? Potrebuješ na to nejaký kód. No hej, ale ty si musíš objednať plíšaka a s tým plíšakom ti príde kód a ten kód napíšeš do toho a dostaneš ten Festive 6-7. To som ti chcel celú dobu povedať, lebo ja som mal teraz slúchatka. Ale ja som ju omylom rozbil, tak mi nešli. My sa pozrieme. Vieš, čo som urobil s mojimi slúchatkami, že si ma nepočul? Haló? Vieš, čo som urobil? Aký blok? Že čo? Ja som cestý zlatý blok. Hej, ale musíš čakať 15 minút, to je na prd. Kamu, na čo na ňu musíš čakať 15 minút? Však to by mal byť jak ten admin Lucky Block ready, tam malo. Spooky. Alebo Spooky. No, ja... Už má admin, aby už dávno začať, však už je 10 hodín. A bomboklad. No. No tak, viete čo? Teraz je tu tento Santa Express. Teraz sme v tom Santa Express a potom, keď ho doplníme, tak budeme mať samé darčeky nám bude spawnovať. Ako keby prišli.
máš koľky? Ja mám štvrtý tiež. Si prvý. Ja tam chodím s tým Invisible Capeom, aby som to mal rýchlo. Ja mám už... Teraz som to pokakal, som to nestihol, ten Lucky Block. Aký Lucky Block? Nie Lucky Block, ten darček. Max, ja už tam mám 9 darčekov. Ja už 10. Aha. Tak ja som to zasa pokatil. Stíham to. Inak ak vidíte, Ja si to, kým príde ten Santa, popredávam veci v bejse. ak vidíte, tak to je hrozne dobrý adminabíl. To je vôbec. Maxo, ja mám Ostrálery, to z Rainbow. A koľko zarába? S 2 mutáciami. Koľko zarába? S 3, skoro. Tak oni zarábajú 8 miliónov, to si nechám. Tak to je good. To môžeš niekomu dať alebo nechať. Asi si nechaj. Giftini spiderini. Max, prvého mi padla balerína Perina. Z druhého mi padla kapučína. Aha, vlastne tie darčeky, ja som na nich zabudol. Ja som dostal triple candysky. No, Coco double assassino. candysky. Candysky. Kde chceme darček? Piatého. Giftini spiderini. Giftini spiderini. Candysky. Idem si spawnúť. To koľko mutácie ide mať tento festív? Ja si počkám. Ja som si Šiestého. Cocoa assassina. Assassino. Do 7. Giftini spiderini. Giftini spiderini. 15 spider. 8. Candysky. Z 9. Cocoa assassini. A z 10. Candysky. Každý Lucky Block sa mi spawnul, som si ho spawnul. Lucky block. A ja som si spawnul svoj. Ja si idem svoj prvý otvoriť. Otváram. Ja už si. Prosím. Ak som spawnul ďalší festív, Ja som ja dostal. už ho mám s 2 mutáciami. Ty? Alebo Ok, otváram svoj prvý. Presente. Lucky block. Nepadla ten Packer a Christmas mat. aj tebe tá ceruska padla? Tá vianočná ceruska? Nepadla tá ceruska. Nie tá vianočná ceruska. No ešte si ten Lucky Block nespawnul, on Naughty, nespawnul. naughty. Ja som dostal naughty. No, naughty. Tak. Ja mám dať bez mutácie. Oj. Ja ho budem.
Ja ho mám bez mutácie. Ja ho budem mať. Lucky block. No, Máš nejakou mutáciou? ja, no, akože mám ho mutáciu. Golden. Ja ho mám golden. Ako? Golden. Hej, golden iba. Lucky block. Ty máš koľko? Mutáciu si dostal. Haló? No, čo? Akú mutáciu si dostal? Golden. Nikde neviem. Golden. Golden. Aha. Ale ja mám base plnú. Ja musím mať furt base plnú. Ja mám zasa... No, tak dobrý. Ja už nemám skoro base. Kedy budú ďalšie festivaly bloky? Ja kašlem na to. Ja mám ďalší za 5 minút. Nakoniec adminabiusu, keď ešte sa zvýšia, tak otvoríme. Čiže ešte není koniec adminabiusu. Ale potom na konci otvoríme všetky, ktoré sa... Tak Maxo, on sa začínal 45, nie admin? Hej, Teraz je 13 minút admin. hej. No tak diváci, ak kúkáte, tak naspomínala všetky mutácie. Pakramat! Tebe sa spavnul pakramat na mat? Tak počkaj si, Ale neviem, s kým si postrážim baseu, ja som strátil svoj druhý účet. som ju. Kamo, ja som strátil svoj druhý účet, neviem, s kým si postrážim baseu. Som ňou. Čo? Som ňou. No neviem, bracho. Prečo? Prečo asi? Ja by som ti Lucky neuknul. Real? Kamo, níž. Ja by som ti ho neuchmatol. Ja, ty by si mi uchmatol, že všetko, bracho. Yes! Lucky block. Ide removovať tú blbosť. Aj zatiaľ nedal moc admin Lucky Block. Yes! On skipnul fuse timer. Fakt? Lava karta present. Ja tam idem dať moje giftiny spideriny. Ja už som tam dal 4 giftiny spideriny. Ja tam len giftiny spideriny a lavaky dávam. Myslíš, že už dal fresh ten timer? Nie. Za 3 minúty mám Lucky Block. Bro, tak mne sa to ultra seká. Nie vôbec. Aha, už nie. Po free spin. No kojný. A ja. Čestý Lucky Block. A furt to neodstránil. Yes, mám aspoň takú mutáciu na festiv. Lucky block. A ja. No mám aj gold, aj tako. Ja si tam dám... Vieš čo ja verím? Ja si tam dám mojho golden noty. Kam, inak vieš čo vytradoval Lukáš? No? On mal list Sahur a on to vytradoval za Los Burritos a dačo. Tak, dobrý. To jak? No. On to šlohol kamošovi vravel. Vieš čo, keby som dostal los... Kamo, ja sa teším na ten opening z tých všetkých festivalky blokov, ja ich tu mám úplne 3000. Za 2 minúty. Yes! A kedy? Oni idú
vymazať ten timer konečne. No. Hej, on bol neskoro kvôli tým fixom. Bugy. Hej. Preto ten timer idú iba teraz odstraňovať. No. Lebo oni sa museli ponáhľať dokončiť aj tie, vieš čo, tie lucky bloky. Nie, ďalší Brainroot Express. Ja už nemám miesta. Skoro. Ja, ani ja. Kvôli tým festiv lucky blokom. No to keď sa vrátime, tak ich vlastne už otvoríme. A vlastne hej. Lebo on to spawnul len preto, aby sme... A tie darčeky môže zobrať kedykoľvek. Hej. Ja si ich tam nechám potom. Dobre, už som zobral prvý. A ja už to tam aj mám. Ja už som zobral druhý. Ja už som mu tam dal. A teraz som to dal. Ja som pokašľal. Ale som zle urobil. Ja už som tam dal štvrtý. Ja tam mám iba tretí, ja som pokašľal. Koľko už ich tam máš? Ja už teraz nesiem piaty. Ja mám tam iba 4. Ja nebudem na Taco Tuesday. Ani ja. Nemôžem. Ja som ani raz nebol na Taco Tuesday. Áno. Ale tie staré boli nič moc, som dal, že nejak 4-krát lag, nejak hrozne veľa tako mutácií, či hrozne veľa tako, no. A to bolo tak všetko. A dal tam semi-basku a tak, tie staré eventy. S kamošom sme boli a nemu tam padla, že čikletera. Stará. A vieš, že to bolo predtým vzácne? Vtedy to bola najvzácnejšia sekreta. No, však kámo, práve včera my sme sa o tom v útorku aj bavili, že čo by si za to vytradil, kedy by si ju mal, že čo by si za to vytradil. On chcel za to vytradiť, že hrozne dobré veci. Asi, že 5 lavák a to vtedy tiež bolo dobre. Vtedy. Dobre, ja už idem vyražať. Ja ešte nie. Dobre, ja už idem tým expresom späť. A teraz všetkým spawne Strawberry Elephant a ja to mysnem. To bude krásny unlock. Alebo že prídem tam, ale budem mať plnú baseu. Hej, otváram festiv Lucky Block. 2 otváram, môžem 2. A ešte je to... Nepadla sekreta, jedna. Taká dobrá. Vieš, že to sú tí traveleri, to via na sebe. Vieš? Aha, tak to Hej, ale ona zarába 800 000, takže bye. je tá panda. Ja som myslel, že je to dobré celkom. Je tá panda padla. Kam on vždy snapne, keď padajú tie darčeky, ja to nechápem. Ale vieš, že si ju mohol dať do... Na čo vždy snapuje, keď padajú tie darčeky? Hej. Asi by mali veľa, vieš čo. Mutácie, ale... Mne padli tí triple tralalolito z Golda tako. Koľko zarábajú? 5 miliónov zhruba. Nepravil ďalší ten Naldini. Assassino. Čo? Otváram Diamond Lucky Block Festiv. No jasne, že mi tam padne ten pakramat. Kamo, kedy dáš preč ten timer? To je otrávne. Aha, už To dal. som nevidel. Vieš, čo sa mi stalo? Nedal. Ja som dával vec do Santa Fusky a mňa zabil ten paprsok. Tak to je krásny unlock. Akože. Otváram darček. Candysky, nevadí. Candy. Ďalší. Giftiny, spiderini, goldiny. Mne teraz Giftiny, treba giftiny spideriny. Ale nechce mi padnúť.
Spawnujem si festív Lucky Block. Ale mne Balerína, peperína. práve keď mi... A ja si idem spavnúť festív. Balerína, peperína. Vieš čo, hej, keď si idem spavnúť, krásne ma odpal paprsok. Ja to neznám. Ballerina peppermintina. Coco assassino. Lucky block. Coco assassino. Ďalší darček. Giftini, spiderini, diamondini. 2 darčeky pri sebe. Ja mám plnú bejsu. Candysky. Kakaosi, asasinosi. No, prečo hihihiha? No kamo, ja mám pol bejsu za chvíľku. Semi, ten časováč, Ja mám šancu na Lost Candies. Ja tam idem dať nejakú sekretu. Vo Fuske mám šancu na Lost Candies. Kedy ju skipne? Kamo! Koľko mám? Ja idem spočítať, koľko mám miesta. Aha, ja mám 0 miesta v bejse. Aha. Ja nemám miesto v bejse, ja mám 2 miesta. A ja nemám žiadne sekretu. No mám, ale také, že až do zope. Tam mám 2 miesta. Coco assassino. Yes, on skipnul. Kamo, prosím, to čo chcem. Jasne, že mi padne tá lavaka, ja sa zabijem. Skapem do rana asi. Aj mne furt tá lavaka padne. Bro, ale mne nechce padnúť žiadna sekreta. Giftini, spidery. Ja sa teším na ten časovač, lebo konečne môžem otvoriť po ľude moje lucky bloky. Ja si idem pozbierať tie candysky na mape. Ale on nedal 1x rituál. No, tak to je bomboklad pre mňa. Hrozný, ale ja sa nevám. Je tam, mne treba nejaká sekreta, lebo ju treba dať do toho divného, vieš čo? Ja potrebujem 2 sekrety. Aha, ďalší lucky block. Lucky block. Spavnuje ďalší festív. Furt je tam ten timer. Ale kedy? Tak spomni Nie. nám 12 krát lak. My si užijeme ten lak a zatiaľ, kým budeme mať ten lak, tak to môžete opraviť. Logické myslenie. Sa mi není moc logický, brácho. No, pravda, že? Sorry, Semi, ale... Čo za mutáciu Galaxy, to je moja obľúbená. No, to je nostalgia. Akože na čo, brácho? Keď tam nebudeš časovač, magnifiko. Keď tam bude časovač, neznášam ťa. Je tam ešte časovač na tých blokoch. Max, otváram 2 festy. Ja otvorím jeden a potom otvorím druhý. Padla mi nejaká panda. Padla mi ďalšia panda. Nepadli 2 pandy. A na ty vlastne spavnuješ tie divné... Kamo, nepadli mi 2 pandy. Pandy, vieš čo, pandy, ja som bomba. Pandy, bo. Však ja budem mať ten secret Lucky Block skôr než je festív, brácho. Bro,
Ja. To je v minusu aura spektu. Kamo, jasné, spávne vykolo do din. A jasné, že tu má pipiky, vitri mutácie. Yes, konečne posledná sekreta, čo mi trebala. Ty si laker. Obchám to tam. Santa Fuse. Vieš čo, lamačka, kašlem na to. Čo som si myslel, že mi padne? Lamačka. Aj čo, ale čo tam máme dať, keď ten časovač je na 8 hodín? Však nám daj lak, Semi. Však my máme 0 lak. Čak Ja no, sa mne padne ten pakrama z ďalšieho toho, ja to zabijem. vieš čo, Ja si Semi? prnem do mikrofónu. Vieš to, čo som hovoril, že tento admin napíše dobrý. Kamo, jedna sekreta mi chýba. Hovnuje. Ten jednu sekretu mi dodaj. Semi, daj mi. Kľudne aj z laku, mne už je to jedno, ale nejakú sekretu by som poprosil rád. Spávnem si tu akože festy v Lucky Block, ale... Chápeš? Nedá ti. Ja mám Rainbow Festy v Lucky Block. Ojojoj. On má už mutáciu, mám mutáciu. Ja už ho pre istotu okupujem, chápeš? Je Rainbow, má jednu mutáciu. Ale sami prosím, aspoň skipni ten time na tých Lucky Blockoch. Ja už nemôžem dostať mutáciu. Môžem. Kamo. Nepomôže 8-krát lak. Lucky Block. Ja už nejdem do tej no-fall. Los Ja nejdem do nej. Kašlem na to. Ideš do Brain Rot Expressu? Maxo, idem do Brain Rot Expressu. Maxo, ty nejdeš? Ty nejdeš? No tak ja som nasadol. A ja som nasadol, však to je dobrý. Inak v Brain Rot Expressu je chyba. Prečo si nasadol na začiatok a nie ťa tam vidieť? Nie je tu nejaký divné? Mne sa nedá. Nasadol si na začiatok a nie je ťa tam vidieť. Mazin, aj ty vidíš tie Lucky bloky, že iba červené čiary? Či tie hento? Že keď to zobereš, ten darček, vidíš to iba červené čiary? Hej, ja tam mám už tretí. A som iba začal. A ja... nechápem, kto to nemôže stihnúť. Že by to tam nestihol dať tých 10. Typco je trochu elementál. Bro, ja som nevedel zobrať ten štvrtý. Aha, ja už tam mám 5. Ja tam mám iba štvrtý. Jak ten typco ide s tou candyskou po mne? Aj po tebe ide s tou candyskou, Hej, typco, že čau, ja som najväčší Sigma, tu máš candysku a baba Sigma. Hambade Zeland. On beží za Ja mnou. mám 67 candysok. Semi, prečo? Why? Beží. Čau, ja som najväčšia Sigma, tu máš candysku. Tu máš candysku a buď aj. Hambade. Maxo, jak mi príde, že tu máš candysku a hoďte.
Maxa, ty máš... Maxo, mám tam 10. Aj ty? Ja mám 8. Aha. Pomacíte to. Teraz toto možno vystrihnem. Maxinka, ja mám 6-7. 6-7. Ne, nemáš. Maxka, ja mám 6-7. Nemáš. 6-7. Nemáš. Mám 6-7. 6-7. Otváram Festive Lucky Block. Nemáš 6, Otváram Festive Lucky Block. nemáš 6, Padne mi tam pakramat, ten divný, zakakaný. Nemáš 6, nemáš 6. Maxo, on spálnul Festive Lucky Blocky. Mám golden. Diktívy spaderíny! Neverím, a on tam není Santa Zlak, ja sa zabijem, asi skapem. Volaj ma skapátici. Kámo, daj preč už ten čas, veď. Ja tu nechcem čakať 3 hodiny, Semi. Ja tu nechcem čakať 3 hodiny. Manari. Mama! Ty baba! Ja tu Daj nechcem ten čakať 3 hodiny. hlas preč, inak si prde do mikrofónu a to nechceš. Tá typická žena. Semi! Maxo ide spánovať asi Lucky Bloky. No jasné, Maxo, priprav si bejsu nejako. Ako? To je podozrivé, že spánuje Brainrot kod Lucky Bloky. Tako lucky block. Lucky block. Nie, ja sa zabijem, ale... Lucky block. Bro, Ja nemám bejsku. Ani ja. Ja nechcem, aby ich spálnu veľa. Bro, Ja už mám plnú bejsu za chvíľku. ja mám iba druhé patro, Semi. Lucky block. Semi, nistri. Bro, ja nemám ani jeden. Ja musím ešte skúpiť tie dva. Ja nemám ani tie dva kúpené. Víš čo výhoda, že na nich mám 2 mutácie na obidvoch. A teraz it's raining lucky block. Ja sa zabijem, prečo otváram. Nestačia čívanie. Stačia 3 tako. Semi, úplne to stačí. Áno. Ešte ho. Tak sa budem smiať. Dobre, prvý Lucky Block otváram. Druhý. Nič. Nič. Ten ja na Vianoce, On dal lost Lucky Block. Skipnul dal Santa Fuse Luck. On dáva Lucky Blocky? Lost lucky block. Semi. ja som si vyprázdnil bejte. Ty si dobrý chlapec. Ja som si trocha vyprázdnil. Not good boy, Semi, not good. Už nedám. Zatiaľ som kúpil všetky. Ale nedávaj už. No ak tak potom trocha. Uj. Ďalší festív. Ja som zatiaľ kúpil všetky, neviem jak. Ďalší festív. On si že fakt spal no balerino lololo. Ja ešte idem otvoriť všetky tie darčeky, brácho. Počkaj, Festive Lucky Block? Hej, Ja som ho ešte raz kúpil. Trenzo turbo. Na konci pásu. Kamo, Semi, ja ťa nezávidím, to vieš. Že? Ona chcela robiť ale radosť. Semi, ty si Koko Rambo. Aj ja je. To nemôžeme hovoriť pred deťmi. Semi, túto hru reportujem od teraz, to vieš. Deti to tiež robia, keď im sa mi niečo šľahne. Lebo sa mi na teba joine šľahne. Dobre, už ide končiť
skončiť admin, toto vždy robí na konci adminu. Koniec. Bro, ale ten 10 krát lag ešte. A teraz na posledný snap. To bol taký krátky. Toto mi... Maxu nepadla 42 miliónová vec. Čo je to? Nejaká vec z toho santového giftu. Ja ich teraz otváram iba. Coco assassino. Giftini spiderini. On skipnul fuse timer. Nepadla tá lavaka. Ale zase niečo dobre spadlo. Nepadla. Lebo ona je Galaxy tá vec. Tá vec je Galaxy. A ako sa volá Naughty Naughty? No my present. Hello, my present. Nepadol Santa pod hospod. 15 miliónov. Tina. Ballerina peppermint. Ballerina peppermintina. Babalina peppermina. Maxu, vieš čo mi padlo? Ja už nemám darčeky okolo seba. Maxu, mne už padla ďalšia dobrá vec. Giraffa celeste. Vieš aká? Aká? Santa spod hospod 15 miliónov. Čo? No. Ja to nechápem. Si nepovedal. No. Tak akože, ale celkom dobrý admin, musíš uznať. On nás miluje. To je trocha divné, ose mimo. On nás miluje. Ale... Boj sa. No, či sa nehambíš. Ty sa nehabíš, ty jakaši, pipipiripi. Potom ešte pôjdeme na istý server a počkáme si na... No. Tak akože keď uvidíš moju base, bude smutné. Ale neslohnil si nič. Maxo, si zatiaľ vieš čo, idem poprevádzovať veci, že budem mať dole lucky bloky. Ideš to urobiť? Urob si to tiež, že dole budeš mať lucky bloky. Že iba lucky bloky? No? Akože nebudeš tam mať úplne všetko lucky bloky, lebo nemôžeš mať tak veľa. Zasa. Overaj. Aby sa lepšie otváralo. Áno, yes, ofo. Len na čo skipuješ? Akože ja som to chcel, lebo... Ja tam mám jednu vec, takže... La vacca prese presente. Radioactive spin, to La je good. vaca presentino. Baje, no tak baje, kade. Ahoj. Baje, ahoj. Ahoj. No tak ja som si ešte spálnul jeden. Lucky block. A ja nebudem na taká Tuesday sa. Ja určite. Ja som nikdy nebol. Dnes druhýkrát, kamo, ja si tu idem dávať ten lucky block a mňa druhýkrát udrie s tým istým lucky blockom ten paprso. Tretíkrát. Kamo, mňa už 4-krát udrel ten istý paprsok. Či s tým istým brainrotom, neviem, či ten istý paprsok. No neverím, už to vypol ten paprsok, neverím to. Tak ja akože nebudem mať dole only všetko lucky bloky. Ty triplino tralaloditos teraz spadli z jedného.
Maxu, už sa joineš ti? Ešte si počkám chvíľu. Ja sa vlastne joinem na teba. Hej, joini sa na mňa. Aj počkaj, idem na to. Čo, mám? No, ak vidíte, tak sorry, ale dneska sa končí videjko. Druhýkrát pomôžte nám dať 50 subscriberov, urobíme stream. Tak prvý bude taký krátky stream. Taký tak 2-hodinový. Toto tu. A môžete si vybrať, aká bude ďalšia hra. Čo máme natočiť. No tak tešte sa a uvidíme sa na ďalšom videu, čo bude možno zajtra. Ďalšia dňa plus nevieme ešte. A možno urobíme video Rivals The Forge. Som späť. Teraz som niečo hovoril divákom. Mám sa napojiť? Hej, napoj sa. OK. Kamo. Zahral by som si Dead Rails. A ty tu máš veľa vecí. Otváraš prvý, Maxo. Počkaj chvíľu. Maxo, však mi neobzeraj bejsu. Ja sa iba pozerám, dobre. Ktorý? Tento bude. Tento, ktorý bude. Ja nejdem ten secret. Ten secret otvoríme potom. Naraz ho otvoríme a vieš, čo urobíme? Obidva otvoríme naraz a obidva pôjdeme do toho druhého bejsi a pozrieme sa. Dáme si invisible cloak, pribehneme ku tej base a pozrieme sa, čo im padlo. Hej, a ja pôjdem do tvojej, ty pôjdeš do mojej a pozrieme. Hej. No poď, nepozeraj sa. Teraz sa budeš mýkať. Sorry. Maxo, teraz ja. Ty ten rainbow. Nie, ten rainbow, nie. Tento. Tiež normálny. Ty sa pozeraj. Tiež? OK. Poteraz ty. Ale ja nemám žiadne lucky box. Iba ten secret. Za 2 minúty. Pozriem, aký je môj najskôr. U mňa je tiež jeden. U mňa bude tiež jeden za 2 minúty a tento za 5 asi. Nie, ten rainbow nejdem otvárať ešte. A ty máš... Ja si radšej zaviem za Underface. Maxe. Jak tancuješ to veľko? A ja si radšej. Pozriem na mňa. Dobrý. Maxo, ty nemáš rád Rivals. Neznášam to. Ty si čierny. Jak si odletel? Kam mne sa nedá hýbať? Aha. Jak si spadol? Proste, že ty si dostal úplne, že... Čierny.
Maxo, pozri, jak spadneš. Maxo, poď sa ohazovať, hraj z tej blavy. Môj sa ide otvoriť. Ja... Teraz si spadol proste na tú hlavu. To vyzeralo divno, au. Kam si šiel? Čo ty robíš na ňom? Na to zvôže. Upa. Jak si sa u ňom potkol? Jaký trickshot a teraz... Bum, netrafil. Hej, to hodí! Jak letel. Jaká joga? Teba to dokonca Mne zabije. odpadli nohy, levitoval som a umrel som. Čo bola za joga? Vysvetli mi. Čo robíš? Maxa, poď ho otvoriť. Poď ho otvoriť. Ja ťa slepnem. Otvor ho. Ktorý je ktorý? Aha. Nepozerám. Doso. Akože dá sa. Maxa, slepni ma. Slepni ma. Au! To si odpíkaš. Maxa, ideme otvoriť môj. Poď. Nepozerám sa. Ďalšia tá panda sa zabijem. Moje sa dalo. Za koľko máš ďalší? Idem sa pozrieť. Wish you a 1 minútu. Idem sa pozrieť ja. 4 minúty a... Neviem. Ty vidíš toto? Ktoré? Vidíš tento? Asi tiež 1 minútu. Počkaj. Pozrieť. 1 minútu. Tak poďme sa ohadzovať. Tak ty dobrý! Je to už životu. Počíš, ako malý. To jak letí? Kde si? Jak, prečo sa znovu tam máš? Ja som ťa trafil? Fakt? Ne, ale nemôžeme. No! Maxo! Maxo! Jak si to vybranil? Bum. Ty ale čo robíš? Čak Maxo, kde si? Ja ťa tu s rejstejblom naháňam. Ja už mám ďalší. Čo? Ja už mám Tak ďalší. ale, tak mi otvor. Otvor mi tú väzu moju. Tu si niekde, sopro. Otvor, díky. Tu máš facku. Skáp
do rana. Bro. No, môžeš otvárať. Lak, vieš, lak. Tancuj tomu laky bloku, Euko. Lak 3000. Máš to? A ja už mám. Poď, otváram. Ja sa pozerám sem. Ale ja sa nepozerám. Dá sa. Kamu? Za koľko máš ďalší? Ja minútu. Ty 3 minúty. Tak sa ideme ohádzovať. Sa neskrývaj v bejse. Ja ťa zakakám aj tam. Vravím. Ja ťa zakakám aj tam. Netrafil. Maxo, nezneviditeľňuj sa. Počkaj, idem niekde. A čo mi robiť teraz? Ty múdra hlava. Ja som najmúdrejšia hlava. Ty si hlúpa hlavinka. No ukazuj zadoček. Ty si 100 pro kalendára, jak ja. Tak ty dobrý. To si videl? Kde si ukáž svoj zadoček? Jak ja ti ho ukazujem. Ty nejdeš za ním. Jak nebo... Tak bude nuda. Tam si. Kap do rada. Ty čo si robil? Ty si hrozná slapanica. Ach, to nás prišiel Dobre, oni slepky, ktoré máme, tieto špeciálne. Prečo si to kúpil? Lebo je Tu to máš dobré. pasku. No poď. No poď. Tak spadol proste. No poď, bež. Jau. Tu máš ty hnusak. Jak spadol. Ja sa bo... Akapela. Ja som kapela. Čuj. Ja už mám skoro ďalší. Kde si? Ale však nepoužívaj. Tu si. Ja mám skoro ďalší. Čo ty slepky? Ty si hrozný, kámoško. Poďme otvoriť Lucky Block. Čo? Poďme otvoriť Lucky. Jasné, není problém. Ty si hrozný, libujem to. No tak, dámy a pánové, Ideme sa napojiť. ja taký, no tak dámy a pánové, akcenty, ideme sa napojiť. Ty si hrozný, libujem. No tak dámy a pánové, už ideme asi, Dobre, dávam, ďakujem. No ideme otvárať. Kde si? Tu si niekde, stopro. Ja som od teba zakopol. Ja som to cítil. Kde si? Dobre, poď to otvoriť u teba.
Ty si hrozný, ja to asi líbnem reálne a už sa nenapojím. Ty hnusák, otvor to už. Ja tam pošlem asi. No otváraj! Ja inak tu zabijem pred radou. Kedy to otvoríš? Si spomalený? Čako sa to otvorí? Otvor to! Otvor to! Ja ti dám pacan. Porici, tu nechcem. Aj tak ti dám porici. Padla ti úplne bomba, chlap. Jak si mu toho spadol, proste, to je super. Aha, no poď ty ku mne. No bej! Ty si pomalý. Pozerám. Ty sa pozeráš iba z okna, vieš o tom. To je túhanica. Ty si 100 prodá, kde tady. 100 pero. To si... Dobre, Sorač, pome. Teraz... Tak super. A, dobre, koľko sa ti od... Maxo, ideš na... Otvoríme medzi... Počkaj, poď ešte raz ku mne vlastne. Otváram Rainbow Festive. A hej. No poď. A potom otvorím... No poď sem, však už som ti to otvoril, neboj sa. Však poď. Poď sem. Dobre, lak. Nepozerám sa. Viac lak. Jak si spadol? Dobre, Maxo, otvárame navzájom. odpočítam. 3, 4. Otvoril som. Idem ku tebe. Som tu. No ja vidím, čo ti padlo. A ja vidím, čo tebe padlo. Ja prečo sa smeješ? Ty si hrozný, to bude 100 pro Tartrum. Pozri sa. Ja sa zabijem skap do rána. Maxo? No. Ale ty ma skemneš, keď ti dám pozrážiť veci. Kašľam na teba. Ale faktáč. Dobre, tak končíme s týmto filmom. No, takže ja tam dám ešte posledné veci. No, tak toto video je 1 hodinové a 15 minút. No, tak to sa bude teda páčiť, to bude na dlho, tak si to pozrite aj za 2 dní. Možno to nevydá ani tento rok. A čo ak to... Ešte neviem. Nevieš, ty nič. Maxo, ja idem s Emou Rivalza, keď ju zabijem, jej poviem, že je Balstrom. Dobre. Tak, čaute, ideme zakončiť video cez... Ešte vám idem niečo nakresliť. Maťo, toto si musíš na konci pozrieť. Čo to tu brásko japuje? Nerozumel som mu ani 3 slova. Toto si musíš pozrieť, koniec si potom pozrieť. No, trocha som to čudne napísal, ale nevadí. Dobre. No tak čaute.